pri novom videu. Dneska to bude 4. séria Grove Garden. A tento diel by som chcel si posadiť viacej veci semka. Lebo tu mám málo veci, ale chcel by som, ináč dostal som takúto húsenicu, lebo raz som chcel tradovať. Takže v tomto videu by som ešte chcel dať čo vytradovať s takým a zlepšiť si záhradku. No a môžeme ísť na to teraz, to čo je kiwi seed, muffy seed, to je čo za čakať. Nehovorte toto, že ja neviem, kúpim si asi toto. Čo to je za semiačko? No, tak toto je dobre. Ináč urobili ten update taký. Takto to je. Skúsime dať čo vytradovať podľa mňa. Čo je toto? To je trampolín ako keby. Okej. To som nevedel, že existuje. Ináč v 5. dieli by som chcel všetkým ohodnotiť záhradky. Hej, tak na tomto videu musí byť aspoň 10 lajkov a urobím to. Alebo urobím normálny diel. No, hádam to dáte, veď viete, hádam to dáte. Ináč točil som také jedno video, kde som chcel ho dať na YouTube, ale akože nevyšlo mi veľmi. Takže tak, proste mi tak nevyšlo. Som ho nechcel strihať, ale tak poviem vám. No, takže dotočím túto sériu, potom ešte dokončím Rivals a potom ideme, viete čo. Aha, Gear Shop, Season Pass, takže možno dať čo nové tu bude. Nie v tomto shope, ale v tomto. Tradovať, ale som chcel vyskúšať pár tých semiačok, ešte si dať. No, takže to zasadím. Kde to môže rásť? Tak kde tu? No, tu to môže rásť. Takže idem si kúpiť túto. Kúpku by som si kúpil. Takže ja by som utratil za toto toľko veľa peňazí, aby to vyrástlo. No, toto má 4 hodiny to bude rásť. Kiwi 9 minút iba už. Kebyže to urýchlim. No a už to je. To je všetko. To bolo všetko a ja, že to je viacej toho. No tak, to sme veľmi dobre neskončili. Čakal som, že tam bude toho viacej. Celý inventár predám. No akože 11 000 to je celkom dobre. No tak teraz čo urobíme s týmto? Čo bude rásť? Tie 3 hodiny. Dorastie to a či není v shope, tak by som si to urýchlil dačím. No tak napíšem plus give me one item. No napísal som to ako blbec. No. Ty kokos. To je ten. Dobre. Takže uvidíme.
poviem. 15 rokov a toto, no to je 15 rokov. No takže podarila sa nám aj druhá misia, ktorú som myslel, že nespravíme. No, teraz dáme tam tie, čo s tým urobíme, že to bude tak dlho rásť. 4 hodiny to má rásť. A urýchliť by sme to mohli kúsok. Nie, to nechcem. Basic Splinter. No, teraz môže. A ešte by som kúpil kúpku na toto. Na poliatie tohoto. No a to dneska ešte videjko bude také kratšie, ale tak nevadí. To utratím všetky peniaze tu v tomto Grove Gardene. No, to všetky peniaze utratím v Grove Gardene. Mám 25 miliónov. Tak to už tratím podľa mňa. No, takže pomohli sme kúsok. A nech sa to ešte polieva. Čakať to celkom tomu pomáha. Je to po minúte na minútu. Uvidíme, pokiaľ to pomôže. Uvidíme. Trading ticket. Takto. Ešte nevidel som tu, že tu urobili tento pec. Ja som mal Bunnyho. Potom Legendary mám tohto. Potom mám... Čakaj, z čoho som dostal? No, takže kúknite trade, to je normálne. A môžem stradovať takto. Nemusím cez toto. No nechápem, prečo ste urobili ten trade. Neviem, čo urobili. Na čo to urobili, ale tak dobre. Ja by som... Aj tak to je zbytočné, čo urobili, ale tak... Nerobia. No a to by bolo asi z tohto videjka všetko. Takže na budúci diel vám ešte ukážem moju záhradku a ešte si budeme, ak za tých 10 lajkov bude, ale ak nie, tak budem mať špeciálnu vec pre vás jednu. No takže čaute ľudia.